Áno, áno, chlapík sa sprchuje z tých zložitých sprch po tréningu a má tam naozaj že 2 cm nič. A takže si ostatní pozerajú a on si to všimne a hovorí, čo je, ste v živote nevideli chlapa s erekciou, alebo čo? No, dobre. Marcel? Viem ako, ja len si jedno z mála slovíčok, ktoré si pamätám z čínštiny, ako sa povie malé prirodzenie. Pche.